spotok. Kúpať. Som voľno pôvaš, keď kamery. Jaká to je hlboká voda fest? Táto by som sa vedieť do piči. Jaká môže byť hlboká na more? Keď si hlboká? No čo sa... Polovačka, rybáčka. A kupačka? Aj sem kupačka bola. Siko. Svet. Kukut. Bo koľka sa volí? Aha, ja už tu mám vodu. Hej? Hej. Ale podľa mňa už tam nebude hlbšie, či? Nie. Koľko sa volí do vody, ty koľko? No však už naceklo trošku dnuka, ne? No. Tak čo, ideme na to? Tak naceklo dosť? Pod berek. Vidíš, žiadna ryba? Tak čo, sneme to? Hej, koľko? Inokada sa nedá prejsť do piči, ne? Podľa mňa to na tej strane je hlboká, tam už je lepšia, ale ty si bol dosť už v strede, ja si myslím. Už hlbšia nebude, jak si. Hej? Neviem. Tato čo bolo múle? To čo si poradil? Ty koko. Vyberám z nabíjačky, idem natočím. Gaš to, ne? Čo? Ty kokos.